Dobre, drama alert, počúvanie minulej reakcie a v podstate asi to teraz neviem, či vydať na sekundárny alebo hlavný. Týpek vydal komentár a je to tu. Zase majú bordel v pravidlách. Príspevok som uverejnil na X-ku, kde to Elon Musk toleruje. Plus pre obhajobu. Nikomu som sa nevyhrážal, nikoho to neohrozovalo, iba som vyjadril svoj názor na vojny, ktorá sa dejú. Nechce už sociálna sieť prikázať aktérom pre pravidlá, aby prestali všade bojovať. Aby sa to stalo, bolo by to užitočné, než mazať úprimný názor. No, s týmto môžem len súhlasiť. Takže v podstate, hej, to je jeden fakt. Ale na druhú stranu, ja neviem, ja to mám nahraté, tak dúfam, že to nestrajknú aj mne kvôli tomu videu. Lebo som komentoval, čo to bolo za príspevok vo videu, hej. Ale keď sa pozrieme lepšie na toho týpka, tak toto som našiel, to je škola, ktorú kedysi navštevoval a majú aj tam vo facebookovom profile, ešte môžeme tam skočiť na ten. Tak tu má jednu školu, hej, tu asi dokončil. Ale on okrem toho, tam má aj ďalšie 3, áno, my si aj píšeme, to je fakt, tomu nesmiem zatajiť. Takže v podstate poznám ho bližšie, ako sa tvárim, aj keď teraz máme vojnu youtuberov. On vie, prečo ma hejtuje, ja viem, prečo ja jeho hejtujem, ale to je medzi nami. V skutočnosti ide o mnoho, o viacej. On chce followery, jeho vláda vo veľkom teraz ego, tak to neriešme, ale keď sa pozriem na kde to je, tu má jednu, hej, a tu má viac, pozrite, a tu má tú školu, ktorú keď tu sme dali nový hľadávač, tak je tu, na YouTube. Tieto ostatné tam nedávajme do toho, hej. A v podstate, áno, trošku aj spolupracujeme, on na mojom Hero má svoje filmy, ktoré nakrútil a ja som mu občas na TikTok poslal nejaké moje videá a je pravda, keď to teraz Fivko hodnotil, že on mi natáča hokej, lebo ja proste neviem dobre záberovať a on vie, takže on mi to natočí, on mi to pošle, ja to zostrihám a potom to uverejním na YouTube, takže v podstate a som si všimol, že keď to strihám, že niekedy tam aj je on, tak som ho párkrát použil, keď teda na tom TikToku, hej, to je tej školy, lebo má len 414 odberateľov, toto je teda trošku vrchol, že YouTube mi tam dáva reklamy, keď není monetizovaný a to je tam nepozerá. Proste také byty. Ešte raz si to prehrám. Na to aj na TikToku. No, je to celkom dobre, dobrý šako, dobrý herec. V podstate ja neviem, čo to pozriem. Vypadá, že väčší týkar ako TikTok. Musím uznať. A to ešte nehodnotím tie jeho Sweet Caroliny, ktoré sú v podstate na TikToku, hej, čo dáva. Proste to ani hodnotiť nebudem. No, to asi je k nemu všetko z reakcie, viac sa k nemu nevyjadrujem proste. Je to síce exot, ale na druhú stranu spolupracujem s ním, to je fakt, ale nie som to ja. Sme dve rozdielne osoby. Keď si ma dovolí hejtiť a ja jeho, tak asi nebudeme hejtovať jeden druhého ako samých seba, ne? Takže fakticky. A ešte by som na to točil drama alert, že? V podstate. Tá seba. To by teda bolo. Taký debil zase nie som. No počkajte, keď sa odhalím, čo sa z toho ešte zvrtne, ale on je úplný šašo. Oproti. Pivko není taký šašo ako on. No a to ani nehovorím o tom, no tu nemám tú fotku Fica, takže v podstate je to jedno. Ale keď sa pozriem na tú jeho tvár, tak vyzerá jak tento tu. Ja neviem, máme nejakú fotku Corgiho? Počkaj, toto čo je? Áno, tu je Corgi. V podstate, keď to vezmeme jeho, keď prirovnám, oni vyzerajú skoro rovnako. V podstate Nitra by ani nepotrebovala už Corgiho, on by normálne stačil, keby behal po štadióne, alebo keby Corgi potreboval posilu, jeho môže najať a on môže behať z jednej strany a Corgi z druhej, fakt. To ako nebolo by to na škodu zvážiť Corgi, my sme kamoši, tak keď náhodou vidíš
Nechceš ho najať, pokiaľ len poznáš ho lepšie ako ja. Ako fakt. Bola by to sranda.